Honosné tabule pod práchnivejúcou šindľovou strechou prezrádzajú, že v tomto dome žije a pracuje jeden zo slávnej generácie kysuckých drotárov. Jakub Šerík začal ako podomový predavač. Po prvej svetovej vojne sa načas uchytil pri Vysokých Peciach, ale i odtiaľ ho vyhnala hospodárska kríza. Keď sa neskoršie oženil, priučil sa drotárskemu remeslu u svokra Jozefa Holánika Bakela, ktorý svojimi pletenými košíkmi z medeného drôtu očaril svet. Po oslobodení uplatnil Jakub Šerík zručnosť a majstrovstvo v drotárskom družstve Svetom v Dlhom Poli. Dnes už ako dôchodca sa nemôže rozlúčiť s prácou, ktorá poznačila celý jeho život.